Keď je orgán ten veľký a pomaly idete vtedy hore. Znova sadím, dobre? Ja, asi nie. Nebude 50, ale 40 mám. 42 vážiš, ne? No, to víš, to něco váží. Krásne. Stůj, musím stáčet. To tam bude. Stůj. Jasné. A to urobíme tu aj v tých svetlách. Už našli jsme. Určite. No. Super, dobré.